Miloš, tak ťa v prvom rade vítame u nás u Šošonov. Tá tvoja spolupráca s Ružomberkom predčasne skončila. Ako vznikla spolupráca s Meška Žilina? Úplne vážne, veľmi rýchlo. Bolo to v podstate tak, že sme už boli v kontakte s trénerom Gulom aj celkovo s klubom dlhšie, takže teraz sa ten krok v podstate zrealizoval a ja som veľmi šťastný, že sa to tak mohlo stať. Čo si sľubuješ od pôsobenia pod Dubňom? No tak ambície mám stále najvyššie, ale jednoducho ja žijem stále pre moment a dneska som napríklad prvý tréning a som sa snažil a veľmi mi chutilo. Takže naozaj, nechcem to nejak konkretizovať, budem sa snažiť, aby som podal čo najvyššie výkony a zapadol do mužstva rýchlo. Keď spomínaš ten prvý tréning, tak ako chutil po tréningu Maťa Guľu, lebo on, vieme o ňom teraz, že si potrpí na disciplínu? To viem veľmi dobre. No tak ja som mal teraz v podstate dva týždne troška voľnejšie, netrenoval som na ihrisku a tak troška som bol aj zatavený, aj som mal ťažké nohy, ale nejak to nereším, proste to sú normálne prirodzené veci a chutilo mi to aj základ. Práve tréner Ráďo Guľa pracuje najmä s mladými hráčmi, ty tu budeš patriť jedným tým starších, omladneš trochu pri tých chalanoch? Určite, hej, ja som jeden z tých, takže ja som s tým nikdy nemal problém, takže hej. Ako vnímaš toto, ako posun vpred, pretože máš za sebou naozaj veľa medzinárodných skúseností? Naozaj je to pre mňa krok vpred, pretože bol som v Ružomberku dlhú dobu a bol som už iba v jednom klube, a to je Slovan Bratislava, a teda som prestúpil, takže som veľmi šťastný a určite viem, ako sa tu pracuje, viem, ako sú tu veci, tak hlavne, aby sa mi darilo a aj podobne aj klubu, a teda myslím si, že v tom nebude potom žiadny problém. Si známy burlivák, ako si získať srdce žilinského fanúšika? Povedal by som, že jednoducho budem stále sám sebou a niektoré veci si možno niekto myslí úplne ináč, alebo sú pretočené, takže ja to vôbec neriešim. Ja som stále sám sebou a budem sa snažiť byť aj naďalej. Uvidíme na chrbte Miloša Lačného číslo 31 v žilinskom drese. Nie. Vybral som si druhé číslo a chcem začať nejakú novú etapu v tomto klube, takže nebudem napodobňovať ružomberský dres. Koho poznáš z toho nášho pôsobenia okrem Masera Jožka Hromku? Poznám aj Robka Polievku, tak jednoznačne tu sú hráči, všetci vieme o sebe, však hráme proste v jednej lige, ale tak nejak, že by sme sa špecificky poznali, tak asi s nikým už.